Vážení športoví priatelia, toľko pre informáciu pre dnešným zápasom o tom, aký je dôležitý dnešný duel pre naše nitrianske mužstvo a pre futbalistov FC Nitra. Som už v svojom predchádzajúcom príhovore spomínal. Dobrý večer. My sme v zápase nechali vo vlastnej a pred vlastnou 16-kou super veľa priestoru a z toho vlastne pramenili góly. Dali 3 góly, takže nedokázali sme nejak na to patrične odpovedať. Len za stavu 2-0 sme to znižili na 2-1. My sme sa postupne mohli dostali sme sa do hry, ale tretí gól vlastne rozhodol celé stretnutie, takže tam už potom v podstate už sa ťažko tam nejak vracalo naspäť do hry a do zápasu. Ja si myslím, že moje mužstvo dobre zvládlo tento zápas. Najmä prvý polčas tých 40 minút bolo veľmi dobrý z našej strany. Dobre sme kombinovali, dostávali sme sa do koncovky a dali sme aj 2 góly. Tam bol potom ten moment, keď sme zbytočne inkasovali po akcii supera po protiútoku, keď sme nedokryli tú ľavú stranu a potom bolo už len na nás, ako zvládneme tú polčasovú prestávku, ako prídeme do zápasu. Myslím si, že boli tam trošku také nervózne fázy z našej strany. Predsa len viedli sme len o gól a super je dobrý v protiútokoch a dobre prečísluje, takže trošku tam bola taká nervozita, ale si myslím, že tým tretím gólom sa všetko zlomilo a celkovo hodnotím z našej strany zápas veľmi pozitívne. A aj čo sa týka toho, že sme získali ďalšie 3 body, ktoré budú pre nás veľmi dôležité, si myslím.